To mi się, ale ja, no many. Cicho. Dawid. Idzie. Ja ti dam spomni. Če bi se malo nabiti, bi se mišel. Ti prekucnete z nabiti. O, ale nič bez nič. Potem. Digon, budeš aj byť psa šalený. Digon šalený. Ja by som ho nebyl. Dik David šalenia. Kúkaj David, budeš aj byť psa. Ale peco nepozná to, bude toto. Ale nie také nevyšvičený sa. Ale človek môže mu to zamiať. A ešte tričko má, Pane Bože. S tým ti pukne po chrbate tá horiš. Tu? Ja. Rozrezaný, nemaj tak. Tu ti more pustiť 5 krát. Však ti hovorím tu. Rozrezaný. A ešte keď má dole tričko, alebo čo? Dik David šalení. Ha. Kúkaj teraz to ten, čo policia, ale to celý otec. Kúkaj, ale teraz to ten, čo má policia tam. On mu zakúzne. Ticho, pozeraj teraz, ale oni už sú pripravení, vieš, chápeš? Hej, keď dačo, kúkaj tu, koľko Ne. On bude byť. Ticho. Však hej, lebo sa opýtal. Dik teraz, a David. Kameru. Však kamerujem už dávno. Ale drží ho, dobre. David. Vedúci, Dik David, vedúci. Či si policajt?